Dobré ránko všetkým vám, bratia a sestry. Sme požehnaní, sláva Bohu, halleluja. Jemu nech je sláva na večné veky. Praise the Lord. Váš pastor nás veľmi krásne prijal, sme veľmi požehnaní, že tu môžeme byť. A Boh je úžasný, jeho cesty sú úžasné. Sme sa videli na oblastnej schôdzi alebo zhromaždení spolu a tam proste nám Boh otvoril cestu a preto sme tu dnešné ráno s vami. Sláva Bohu. Predtým, ako čokoľvek poviem, tak ja sa podriadím Duchu Svätému. Pane, v mene Ježiša Krista, našeho Pána a Tvojho jediného Syna. Pane, ja sa modlím, aby Tvoj Duch Svätý ma viedol, aby Tvoj Duch Svätý mi dával slová, aby som mohol bratov a sestry povzbudiť, Pane, aby som im mohol proste niečo, čo si mohli odniesť z tohoto, Pane. Aby to nebolo na zmar, aby to nebolo na vnimoč, ale aby si zobrali niečo a dali do praxe, Všemohúci Bože. Duch Svätý, dotýkaj sa srdc mojich bratov a sestier, Pane. Používaj ma mocne pre Tvoje účely v mene Ježiša Krista. Amen. Halleluja. Takže tu je zaužívané svedectví a je to napísané v knihe Jána, Jánove zjavenie a tam je to napísané v 12. kapitole 11. verš, že oni nad ním zvíťazili pre krv beránkovú a pro slovo svého svedectví. Halleluja. Čiže naše svedectví má úžasnú moc. Neviem ako vy, ale ja keď počujem svedectví, tak to ma strašne buduje. To proste ako si posunie moju vieru. Niekto iný tiež? Pre mňa to má úžasnú moc. Ja keď počujem svedectví, poviem si, wow, náš Boh je živý, on je mocný, jemu nech je chvála. A my hovoríme s Jankou, my sme Čechoslováci, vyrastali sme v Československu, je to úžasné, sme žili v Československu 33 rokov a keď vám poviem dedinku, ktoré sme vyrastali, som zvedavý, či niekto bude vedieť, kde to je. Malá dedinka, 900 obyvateľov, okres Trenčín, Zemianské podhradie. Je to medzi Bošáca, Zemianské. No, keď vidíte hore cez tú dolinu, tak tam potom už je Březová, Strání, Nivnice, Uherský Brod. Krásne, nádherné. Videli sme Lopeník, Veľkú Javorinu. Tam sme vyrastali a nebolo to ľahké. Pamätáte tie roky 89. Revolúcia, každé námestie, Bratislave, Prahe, sloboda, freedom. Boli ste tam aj vy, niektorí z vás? To bol ten čas, keď ja som rozmýšľal, že keď teraz, tak potom kedy? Lebo ja som už rozmýšľal, viete, ja som neveril v Boha, utekal som vlastne s Bohom som nechcel mať nič spoločné. Pretože ja keď som vyrastal, ja som videl náboženstvo a tradície, tí nás zabíjali a to proste bolo niečo, čo nemalo nič spoločné s Bohom. Preto v 89. som si myslel, wow, teraz je dobrá príležitosť. O Amerike už som veľa počul. Dokonca som si myslel, že tam padajú pečené kurence z neba ako. Tak som si myslel, to bude mazec. Do Ameriky. Tak my sme neboli chudobní. Sme bývali na Starej Turej, som robil v Chirane, Janka tá robila v kancelárii, v tej výškovej budove, pekne opatočky, krásne chodila, všetko v pohode. Ja som robil tiež v Chirane, bolo 5000 zamestnancov. Prvý sme boli, čo sme mali v našom chode, 27 bytov, farebný televízor Panasonic. Wow! Išiel som, v 85. som kúpil Škodovku 120L za hotovosť. My si kúpili chatu na Krasnatej, potom som si kúpil chatu hore na Javorine. Krásny výhľad som videl, celé Nové Mesto. Nad Váhom som videl Trenčiansky kraj. Nikdy mi nebolo dosť. Nikdy som nemal dosť. Som si myslel, že keď kúpim nové auto, že to bude ono. Nábytok, sme išli do Brna na výstavu. Fínsky nábytok, sedačka, kožená. Baby. Mesiac, 2, bolo po všetkom. Nikdy mi nebolo dosť. A si hovorím, OK, tak toto je ono. Tak v marci 28. 1990 všetko sme nechali. Všetko sme nechali tam v byte, sme napísali môjmu bratovi jednému
a 2 švagrom 8x11 A4. Čo si majú zobrať? My sme zobrali len 2 kufre. A sme išli na Floridu, do Ameriky. No a som sľuboval Janke veľké hory doly. Sme prišli do Ameriky a sme bývali na Floride, tam je tropická oblasť. A sme bývali v traileri. Mali sme tam fény, ako takto. Čiže nebolo žiadne chladenie. To bolo veľmi zlá situácia. Hovoriť sme nevedeli po anglicky. Vtedy mali deti, Peťka najstaršia mala 9, 7 a 6 rokov. 3 dievčence, krásne dary od Pána Boha. A za 4 mesiace neskoršie, čo sa nám stalo? Naše víza prepadli. Wow. Sme boli ilegálne. My sme boli utečenci vlastne. Teraz sa o tom veľa hovorí, utečenco, že? My sme boli utečenci. Ja som bol vyťahnutý z jednej kultúry a teraz som bol druhej. Reč, všetko iné. Wow. A ten čas Boh mocne používal. Sláva Bohu. Tak sme tam prišli a som vedel, že keď sme boli ilegálne, čo si musím robiť. Tam som nemohol ísť na sociálne. Pane, prosím vás, dejte mi niečo. Get over there, choď nájsť si nejakú robotu. Rozumieš, proste tam sa nikto s vami nehral. Tak som išiel do vedlejšieho okresu, tam na Floride je veľa pomarančových sadov. Krásne sady. Nevidíte konca. Nevidíte, a jeden blok, druhý blok, proste to bolo. Tak tam mi platili pod stôl, hotovosť. Majiteľ tam vždycky robili len, čo boli z Mexika. Mexičania, tam sa nevideli s takouto kožou pracovať. Oni si každý mysleli, že ja som manažer. Ja som ani nevedel po anglicky hovoriť. Takže som bol tam, i Janka robila so mnou. Na tom ranči sme sprejovali, sadili, kosili, bagrovali, čistili, čo bolo, ako na družstve. Predstavte si, bola v kancelárii v Chirane. Naraz som jej sľuboval Ameriku, pečené kuriatka a naraz tam bola so mnou, sa potila. Potom tí chemikálie rôzne, sme používali, tak ona mala takú rash. Proste sa vyhádzala celá, okrem hlavy, chvála Bohu. Tak hovorím, vieš čo, Janka, takto už chodiť nemôžeš, tak ona začala upratovať domy, ale ja som stále pracoval na ranči. No a viete, v lete na ranči čo? Tam tráva rastie na Floride, keď tichučko ste, tak ju môžete počuť. Tak som kosil celé leto. A čo robíte, keď dáme tomu kosíte 6, 7, 8 hodín na ranči? Tak som našiel také staré rádio maličké, taký ten Walkman v stodole, dal som tam nové baterky, vtedy to boli veľké peniaze, baterky nové, wow. Tak dal som si a som počúval. Na začiatku som počúval normálnu stanicu, takú sekulárnu, z vedľajšieho mesta, viete, ako taká muzika, ktorú sme za komunistov nepočúvali. Pamätáte si starší ľudia? Za komunistov to len dechovečky boli. Ale nejaká taká moderná, ja som bol, wow. A viete čo? Trošičku neskôršie som sa potom hral s tým dial a som našiel nejakú kresť. Hovorili o Ježišovi, hovorili, že láska, porozumenie, odpustenie. What? Ja som bol, musíte odpustiť a musíme sa navzájom milovať. Čo milovať? Ja proste, viete, ako keď ľudskosť. Jaké milovať? Keď človek má ľudskosť, ktorá ho ovláda, sa o láske nehovorí. Tak tam tom rádi také veci hovorili, čo som nikdy nepočul. Musíte odpustiť. Odpustiť čo? Keby si vedel, čo mi ľudia urobili. A toto, ako mi ublížili. On hovorí, musíte odpustiť. A nakonca tento pastor hovoril, že ty si hriešník. Ja som hriešník. V mojich očiach som bol fantastický mladý muž, ťažko som pracoval, pretože ja som nemal tieto štandardy. Ja som mal moje štandardy. Hello? Pamätáte si? Keď slovo Božie není váš štandard, tak dajme tomu za komunistov, keď som kradol menej ako ostatní, tak som bol dobrý v mojich očiach. Keď som klamal menej ako ostatní, tak som bol wow, ja som dobrý. Keď som robil veci, ktoré neboli správne, menej ako ostatní, som si myslel, wow, ja som skutočne dobrý človek. A on mi hovoril, že ty si hriešník a potrebuješ prijať Ježiša Krista. Musíš to vysloviť ústami a uveriť v srdci. Ja hovorím, zavri si tú hubu, shut up! Pretože viete čo? 33 rokov som musel počúvať v komunizme, v Československu, čo robiť, ako robiť, kedy robiť.
Kde robiť? A nás my v Amerike. Amerika to je slobodná krajina, demokracia. Si hovorím, tu mi nebude nikto hovoriť, počúvať. Nikto mi tu nebude hovoriť. Ani nejaký pastor z Atlanty. I don't care, mne je to úplne jedno. Úplne jedno. Tak keď hovoril, poslouchej, tak som ho vypínal. Reku, ty mi nebudeš hovoriť, aby som počúval. No way. Tuto je Amerika, tu je sloboda. Ja som mal problémy, ale ja som o tom nevedel. Tak bolo 5 mesiacov a stále som vedel, že on príde. On sa volá Charles Stanley. Možno, že ho poznáte niektorí. To je veľký zbor v Atlante. Oni sú baptisti. Tak on stále také veci hovoril, to sa ma dotýkalo môjho srdca. Ja som mal také tvrdé srdce. Wow. A som mal toľko stien postavených okolo seba. Ja som bol nedobyteľný. No way. Ale on hovorí, ty musíš prijať Ježiša, on prilial krv za teba. Ja som si myslel, za čo on prelieval krv za mňa? Ja som dobrý človek. Čo bol jeho problém? Rozumieš? Prečo on umrel za mňa? Ja som tak rozmýšľal, ja som to nemohol. Vyrastal som ako evanjelik, ale nikto mi to nevysvetlil. A on hovoril, musíš vysloviť vlastnými ústami. Uveriť v tvojom srdci, že Ježiš je Pán, že on bol na kríži za tvoje hriechy. Shut up! Vypal som ho. Vypínal som ho 5 mesiacov. Ale viete čo? Som vám hovoril, sme tam prišli, Janka dostala ten exém, proste začala upratovať. Po anglicky som rozumel každé 5. 6. slovo. Robil som na ranči, som si myslel, že pôjdem niekde robiť niečo, proste tam každý, vítajte, dobrý den. No, nikto si ma nevšímal. Na ranči som robil. Proste Boh používal tú situáciu, ktorej som bol. Ja už som sa nemal kde otočiť. Naspäť sme už nemohli ísť. Keby som ho povedal naspäť, Janka sa zebere okamžite. Ale my sme doma nemali nič. Všetko sme rozdali. Tak bolo 5 mesiacov neskôršie a on hovoril, ty musíš vysloviť to vlastnými ústami a prijať Ježiša do tvojho srdiečka. Nechcel som. A on vždy na konci kázaní dal, chceš ho prijať? A on hovoril, áno, Pane, ja som hriešník. Ja prijímam tvojho syna Ježiša Krista za môjho vykupiteľa a spasiteľa. Ja verím, že on prelial drahú krv pre mňa, pre Petra. A ja verím, že on išiel do pekla a tretí deň si ho skiesol z mŕtvych. A on sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho. Pane, ja chcem ti slúžiť. Ja ťa milujem. Ťa prijímam ako za Pána, kráľa a vykupiteľa. Amen. Bratia a sestry, keď som sa modlil, keď som skončil tú modlitbu, ja som bol úplne transformovaný. Ja som bol zmenený. Ja som normálne pocítil, to bolo také hnev, nenávisť, neodpustenie. Proste čokoľvek, čo bolo od ľudskosti, odišlo, ma vyprázdnilo a Duch Svätý ma naplnil. Ja som zastavil traktor, som vyšiel von a všetko, tráva, ktorú som nenávidel, som musel kosiť, bola zelenšia, nádherná. Hovorím, Pane, wow, to je úžasné. Ja som bol born again, som bol obrácený. Wow. Tak som prišiel domov, ja som nehovoril nič Janke, som prišiel domov a ona hovorí, čo sa ti stalo? Ja hovorím, ja som sa modlil tú modlitbu, ten Charles Stanley, čo som ho nenávidel pol roka. A tak som sa to modlil, ale niečo je iné. Wow. Tak ja som sa Janke nepýtal. Od toho dňa v nedeľu hľadal som zbor. U nás v Punta Gorde tam nebol žiadny, lebo viete, ja keď som bol maličký, 8 týždňov som mal, mama mi povedala, Peter, keď si bol malý, ja som ťa zobral do toho evanjelického kostola v Zemianskom podradí a si bol pokrstený. Tak to znamená, v mojej mysli, ja som bol evanjelik, tak ja budem pozerať kostol evanjelický. Len tam taký kostol nemali, tam mali luteránsky kostol, akože augsburské vyznanie, luterán. Tak vedľa mesto som pozeral Peace Lutheran Church, luterán, idem do kostola. Tak som išiel, deti som zobral domov, sme išli tam. Prídem do kostola a oni začali chváliť. A ja som ako taký dobrý luterán, som tam tak si kúčko sedel, takto zrebený, sedím, pozerám sa. A oni, kababaka, sandala, baha, siandala, kosondoroka. A zástavkami behali okolo oltára, lietali a chválili. Pane, halleluja! Oh my God, čo robia títo ľudí? Čo im? Čo je toto? Ja som luterán, vidím vonku, pozerám Peace Lutheran Church. Toto je luteránsky kostol. Čo sa deje tady? Man,
Hovorím, keby to bola moja matka, tak by s nimi hovorila o tom. Určite, tak by to vyriešila šikovno. No ja som bol úplne šokovaný. Ja keď som mu malinká mi povedala, nehyb sa, dýchaj, ale nehyb sa. Keď som sa hýbal, som prišiel tam teraz, oni chválili, jo, pane, halleluja. A korababa sa honí, čo hovoria, čo blbnú. Proste ja som tomu nerozumel. Som bol šokovaný. Ale viete čo? Som prišiel domov, deti boli proste požehnané. Ja som bol požehnaný. Sme tam chodili 13 rokov do toho zboru. A to bolo pretože ten pastor, oni boli časťou tej denominácie, ale pastor išiel niekde do nejakú konferenciu. A tam niekto na neho položil ruky. Halelúja! A Duch Svätý sa ho dotkol, naplnil a korababataka sition doloko. Jazykov hovoril, proste oni boli letniční. Jediný zbor na Floride. Mine. Moje oči, OK, budem tichučko, deti, nehýbte sa, tichučko, všetko. A oni tam tancovali, nech tancujú, nech robia, čo chcú. To nevadí. Janka za 5 mesiacov, viete, lebo ona ma sledovala. Ona si myslela, že to je nejaký môj nápad, nejaká novinka zase, vieš. Lebo už som mal tých nápadov veľa minulosti. Tu som mu doviedol do Ameriky, proste úplne sme boli v koncoch a naraz do kostola každý týždeň. Ježiš! On hovorí, ja budem pozerať na neho. A to bola skutočná zmena. Za 5 mesiacov ráno v nedeľu ona hovorí, Peťo, môžem ísť s vami? Halelúja! Išla s nami a teraz chodí so mnou stále. Thank you, Jesus. Takže to bolo úžasné, krásna skúsenosť. A sme tam vyrastali v tom zbore, ako evanjelík, takže som bol taký ako konzervatívny. Ale postupne Boh sa ma mocne dotýkal. Pri každom kázaní dali ako výzvu, som išiel tam proste a Pane, a dotkni sa ma a dával som mu všetky veci, náboženstvo. Dával som mu tradície, som bol zviazaný. Tak nakoniec ma zvolili ako staršieho, som bol starší. Wow. Ani som po anglicky nevedel hovoriť. Sila, to bola sila. Takže dôverovaný a potom, už keď som sa akože učil viacej a tom ranči som počúval to slovo Božie, tak som hovoril pastorovi, tak ja môžem učiť ako slovo Božie, nie? OK, môžeš, dobre. Dokonca potom som začal akože pracovať s mužmi, u nás nebolo nič, hovorí, OK, vyskúšaj, no uvidíš, však Boh si naplní Duchom Svätým, tak som. A teraz ideme k tomu, ako to bolo. Že prof ma mocne používal Janku, proste neboli zapojení v zbore, deti vyrastali, už boli vo vysokých školách. A to bolo rok 97, keď bol som starší a tento pastor, on vyhlasoval, bratia, za mesiac bude nejaká mužská konferencia v Tampe, Promise Keepers. A ja som si myslel, akože, budem otvorený s vami, OK? Ja som si tedy myslel, OK, tak títo bratia moji, všetci títo losers, oni musia ísť do tú konferenciu, vlastne oni by potrebovali ísť. Poďte sa na nich, ako vyzerajú všetci. Ale ja ísť na konferenciu, ja som dobrý, pracujem, som proste zapojený v zbore. Čo by som išiel na konferenciu? Strácať môj čas? Oni nech idú. Tak to bolo tak. Posledný týždeň ešte vyhlasoval, bratia, máme ešte jeden lístok, môžete ísť, to bude úžasné, u nás 12 ide. Wow, 12 hovorí, ok, to je dobre, oni potrebujú ísť. Ale viete čo? Duch Svätý mi hovoril, Peter, ty by si mal ísť. Ja som bojoval, Pane, čo ty myslíš? No mal by si ísť. No a ja, ako viete, ako dobrý manžel, tak v zbore hovorím Janka, myslíš, že ja by som mal ísť? A on hovorí, čo sa stále pýtaš? Vždycky robíš, čo chceš. Vždycky sa robíš podľa seba. Akože neukazuj sa svojím spôsobom. Pretože vám chcem povedať, a budeme úprimní medzi nami, bol som obrácený, naplnený Duchom Svätým, ale ja som si doniesol veľa tradícií z toho zemianského podradia. Malá dedinka, vždycky v nedeľu, keď som videl v nedeľu každé ráno, bratia, o 10:00 evanjelici, pretože ja som bol evanjelík, že? O 10:00 každé ráno, oblečený v obleku, Biblia, do kostola. Hovorím si, wow, to je sila. Jeden deň by som chcel byť ako oni. Jeden deň budem ako oni. Ale viete, kde išli z toho kostola?
Áno. Do krčmy, tú Bibliu. Napili sa slivovica, ruma, borovica. Napití. Čo robili? Kričali. Ženy hádali sa s manželkami, deťmi. A som to počul cez dvor. Dedinka bola malá. Ako som vedel. A ja si hovorím, wow, toto je ten Boh, čo oni vždy tam idú každé ráno, v nedelu. Toto je ten ich Boh, ktorému slúžia a takto svoje deti, manželky sa k ním správajú ako nejaký trash, ako nejaký odpad. A toto je ten Boh, čo teda oni mu slúžia, ja nechcem mať s ním nič spoločné. Keď som bol maličký, som nemohol povedať, že nepôjdem, samozrejme. Pamätáte si? Mama povedala, ideš, šup. A keď som akože niečo, tak to bolo vyriešené šikovno. No problem. No problem. Žiadny problém nebol. Tento opasek. Ale keď som bol už väčší, keď som išiel na učenie, hovorím, nejdem do kostola. Nejdem. A tým pádom som proste sa oddialoval a som nechcel mať s tým, a preto som povedal, keď som šiel do Ameriky, ja som nechcel mať s Bohom nič spoločné. Pretože ja som nemal žiadny príklad. Ja som nemal nič pekného. Všetko bolo len násilie. Krik! Ale neviem, ako to je teraz, ale v tom čase muži boli veľmi dominantní. Čo sa povedalo, to bol zákon. Žiadna debata o miláčku, hovorme o tom, porozprávajme sa o tom. O čom? Na čo strácame čas? Proste sa povedalo, tak to bolo. Hello. Tak je to. Tak som vyrastal. Tak ja keď som prišiel do Ameriky a bol som už obrácený a duchom naplnený a bol som starší a učil som slovo Božie, ja som sa takisto správal k Janke, ako sa správali ľudia, muži u nás v Zemianskom Podradí k ženám. V kostole som bol, halleluja, praise the Lord, thank you Jesus, sláva Bohu. Áno, Ježiš je dobrý. A som prišiel domov, ticho buďte. Čo robíte? Čo ma stále jedujete? Proste stále nebolo dobré. Vždy som našiel nejaký problém, nejaký konflikt, niečo. Mali sme ťažkosti v rodine? Čo myslíte, kto bol ten problém vždycky v rodine? No ja určite nie. Určite Jana. Vždycky. 100% problém, ja som bol perfektný, ja som bol dokonalý v mojich očiach a čokoľvek bol problém nejaký, vždycky, kedy sa už zmeníš konečne? Kedy sa už zmeníš? Proste ja som si zobral to DNA z Československa. A viete čo? My sme boli OK. Ja som sa vedel pekne pretvarovať. Janka sa nesťažovala, lebo to isté robil jej otec, keď vyrastala. Čiže u nás to bolo normálne. A v zbore som bol ako anielik. Baby. I mean, oh, Jesus, Ježiš, halleluja, sláva Bohu, praise the Lord. Brat Peter, Keď som prišiel domov, wow! Prehováram niekomu? Alebo to som len tak sám, ako, OK, dobre, praise the Lord. Praise the Lord. A dokonca ja som vedel aj slovo, lebo som učil slovo Božie. Apoštol Pavol písal Efeským. Čo písal? Tej cirkvi, aby ľudia vedeli, bratia, ako sa majú správať k manželkám. A v 5. kapitole píše, a verš 28 a 29. Preto i muži majú milovať svoje ženy ako svoje vlastné telo. What? Vlastné telo? Ona je moja manželka, musíme robiť šťastnou, starať sa o deti, čistiť, variť, chodiť do roboty. Čo ešte? Milovať ako vlastné telo. Kto miluje svoju ženu, miluje sebe. Ja som to vedel. Nikto přece nemá v nenávisti své telo, ale živý je a stará sa o ne. Tak i Kristus pečuje o církev. To znamená, že svojím spôsobom by som mal manželku rešpektovať, vážiť si ho, považovať si ho. Ja som to nikdy nevidel. Preto tá konferencia, keď bola, on to vyhlasoval, tak ja som rozmýšľal, hovorím, aké tam pôjdem, to bude skutočná situácia, zabijem piatok večer, sobotu, to nebude dobre. Ale Duch Svätý mi hovoril, Peter, choď. Tak som zobral ten lístok, som išli, v piatok našlo 13. Sme išli do Tampy, bratia a sestry, to bolo niečo, vtedy som mal, to bolo v 97.
38 rokov. A som tam videl prvýkrát 74 000 mužov. V štadióne, kde hrajú futbal. Ja som nikdy predtým to nevidel. A čo si sa stane v srdci muža, keď on vidí mužov? Preto my sme muži, my sme ináč. Boh nás ináč stvoril ako naše sestry. My úplne iní. A keď to nám prišiel, som to uvidel, hovorím si, wow. Ale potom, čo sa tam robilo, tam sa kázalo a hovorilo o tom, ako byť dobrým manželom. Ako byť trpezlivým otcom. Ako manželku milovať, rešpektovať, vážiť si ju, budovať, za deti sa modliť. A pre mňa to bolo úplne cudzie. Ja som to nikdy nevidel, ani som to nikdy nerobil. Tatino môj, keď som sa oženil, v 79. Peter, staraj sa. Lup, vypadni. Nejaké požehnanie, alebo nejaký rozhovor so mnou. Nehovoril mi, ako mám byť dobrým manželom, trpezlivým, milujúcim. To bolo pre mňa... A oni stále hovorili, musíte rešpektovať, musíte viesť, musíte byť duchovnými vodcovia, viesť vaše rodiny, deti, žehnať im, budovať ich, vzývať vaše manželky, pomáhať im, byť krásne rodiny, byť v jednote. Wow. To bola sila. A to bolo na konferencii, na ktorú som nechcel ísť. A to bolo slovo, Duch Svätý. A potom ten bratia hovoria, že máte problémy v rodinách. Satan, on chce vaše rodiny zničiť. To je jediné, čo chce. Zničiť. Ale vy mu nesmiete dovoliť, bratia. My musíme byť v jednote. Bojujte. Strávte čas s vašimi deťmi. Vaše manželky rešpektujte, vážte si. Máte problémy v rodinách? Samozrejme, že máte. Ale neutekajte, nezdávajte sa. A potom hovorí, ak máte problémy, tak sa pozrite do zrkadla, tam ten problém uvidíte. What? Do zrkadla. Tam uvidí moju krásnu tvár. A on hovorí, že to je problém. A potom ešte on išiel ďalej a kázal, a viete, on bol až tam dolu, na tom pódiu. Ja som bol na vrchu. A on hovorí, keď ozaj chceš vedieť, to je ten problém u vás v rodine, ty si ten problém. A keď tým prstom tak ukázal, ten prst normálne oddolí, že ako Duch Svätý a šíp. To bolo pre mňa niečo, čo som v živote nepočul. Ja som veril tomu úprimne, že Jana je problém. Ja som sa dokonca modlil v mene Ježiša Krista, živého Boha, môjho vykupiteľa a spasiteľa, aby jedna z nich, Boh sa dotkol Jany a zmenil ho konečne už. Už som mal toho plné zuby. Ja už som to tak nemohol reku, Pane, musíš čo si s ňou urobiť. She drives me crazy. Proste ja už som bol obrácený a znovu narodený. Duchom naplnený. A som si myslel, že ja som perfect. A ten brat im povedal, ty si ten problém. Ak chceš mať dobrú rodinu, krásnu, muži, bratia, vy sa musíte zmeniť. Nečakaj na vaše manželky. Vy sa zmente. Modlite sa za vaše deti. Žehnajte im. Budujte ich. Povzbudzujte ich. Buďte dobrým príkladom. Buďte duchovní vodcovia. Wow. Ja som ani jedno nebol z toho. To bola. Tak ja som nič možné hovoril, ale Duch Svätý mi veľa prehováral, dotýkal sa ma. To bolo mocné niečo, to bolo úžasné. Ja som ten problém. Wow. Čo mám? Také veci Boh im povedal, musíš urobiť, čo si nikdy neurobil. Áno, pane. Pastor hovorí, no a čo ako Peter, čo? Hovorím, dobre, výborné, good. Ale Boh so mnou mocne jednal, Duch Svätý sa ma dotýkal. Prvú vec, čo som urobil, som prišiel domov, to bolo v tom 97. Tak som prišiel domov a čo som urobil? Žiadne veľké, že jedlá, alebo nejaké jedlo, alebo večera. Som pekne prišiel do spálne, som si klakol do spálne a som hovoril, Petra, najstaršia, tá mala už tedy 16 rokov. Krásne dievča. Prvý dar od našeho Pána. Prvýkrát som hovoril, Petra, daj mi tvoju ruku. A ona myslela, čo teraz chce, čo som urobila zlé. Hovorím, Peťka, prosím ťa, daj mi tvoju ruku. By som sa chcel omluviť za tých 16 rokov.
Mohla by si mi prepáčiť? Viete si predstaviť jej oči? Ja som sa nikdy nikomu neomluvil. Nikdy. Prečo? Pretože som bol dokonalý. A ona naraz som sa pýtal, aby mi odpustila. Wow. Veľa vecí som jej povedal, ktoré to nechcem hovoriť. Ty blbec. Z teba nikdy nič nebude. Pozri sa, ako vyzeráš. Pozri sa na seba. A ďalej a ďalej a ďalej. Hovorí, tatínko, odpúšťam ti. Viete, čo som potom urobil? Ja som hovoril, Peťa, nechoď ešte. Ja som položil moju ruku ako ruka otca. A požehnanie otcovské je veľmi mocné, bratia. Veľmi mocné. Tak som mu požehnal. Pane, dotkni sa jej Duch Svätý a ochraňuj ho kdekoľvek ide, Pane. Naplň jej srdiečko láskou, Pane, aby ti slúžila celý svoj život. Halelúja. Halelúja. Viete, lebo slovo nám hovorí prísloví 18:21. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. To znamená, smrť a život sú v moci našich jazykov. A my, keď ho používame, tak presne jeme ovocie toho jazyka. Čiže, druhými slovami, my môžeme naše deti požehnať a my ich môžeme zakliať. Viete, kvôli čomu som to robil ja? Pretože mamina mi to robila denne. Ona ma zaklínala denne, to bolo normálne, ja som to robil to isté mojim vlastným deťom. Ale v tú noc, keď som prišiel domov, Peťka mi odpustila. Potom hovorí, pošli Janku. Janka prišla 14 rokov a hovorím, Janka, daj mi tvoju ruku. Prosím ťa, keby si mi odpustila tých 14 rokov. Prosím som ťa urážal, dával dole. Nebudoval som ťa, ale práve naopak. Odpusti mi. Wow, oči. Bolo úžasné. Áno, tatínko. Odpustila mi, potom som mu znova požehnal, hovorí, Janka, prvýkrát v živote, 14 rokov, žehnám ti mocne v mene Ježíša Krista, Pane. Tvoj Duch Svätý nech sprevádza, dotýka sa jej, Pane, aby ti slúžila, kdekoľvek pôjde, aby bola tvojou dcérou, tvojou služobníčkou v mene Ježíša Krista. A dneska je pastorkou. Najmladšia, 13 rokov, Natálka, tiež to isté, dal som jej ruku a hovorím, Natálka, prosím ťa, odpusti mi tých 13 rokov, čo som ti hovoril veľa vecí. Viete si predstaviť, čo som jej hovoril? Ona mala vtedy okuliare a mala strojček. Nebudem to hovoriť, čo som jej povedal, OK? Ale nebolo to dobré, nebolo to pekné. Ale ja jedna vec je istá, som hovoril, Natálka, prosím ťa, odpusti mi za všetky tie veci, tie slová. Som ťa preklínal denne. Wow. Áno, tatínko. Tak som mu tiež požehnal, Pane, požehnaj Natálku. Toto je náš posledný darček, čo si nám ty požehnal z Jankova so mnou. Pane, ja som ako otec, dotýkam sa jej, Pane. Nech tvoja moc na nej sprebýva, býva na nej, chodí s ňou, kdekoľvek ide. Mene Ježíša Krista. Halelúja. A potom som hovoril, aká pošli maminu. Tak predstavte si, oni tam všetky tri za dverami. Čo bude teraz, ako čo? Prvýkrát. 79, 18 rokov manželstva. A 6 rokov už som bol obrácený. Som bol starší. Som viedol bratov. Som učil slovo Božie. 18 rokov, Janka, prosím ťa, prepáč mi tie roky. Odpustí mi všetko, čo som ti... Ja som vlastne jej ubližoval svojím spôsobom. Ústne ubližovať je horšie ako fyzicky. Odpustí mi to. Halelúja. A viete, že mi odpustila? A dneska, dnešný deň, 36 rokov sme spolu. Sláva živému, dobrému našemu Pánu. Halelúja. A od toho dňa, na tú konferenciu, ktorú som nechcel ísť, som si myslel, že budem vyhadzovať môj drahocenný čas, sa zmenil život našej rodine. Nie, že sa zmenila ona, ale ja som sa menil. Ja som denne hovoril, Pane, ja dvíham ti moje ruky. Ja nemám žiadny dobrý príklad. U nás v rodine nohavice nosila mamina. Oh, yes, sir, áno, Pane. Takže ja som nemal dobrý nejaký príklad. Môj tatino, je, áno. Čiže on
on nebol ten vodca, on nebol ten duchovný vodca. Ja som nevedel, ako byť otcom. Som hovoril, Pane, tu som. A ja chcem byť dobrým otcom. A ja chcem byť dobrým manželom, Pane. Tým najlepším dokonca. Halelúja. Ale musíš mi pomôcť, Pane. Ukáž mi veci, ktoré musia odísť, lebo to už takto ďalej nemôžeme ísť. Ja chcem byť dobrým príkladom. Ja chcem byť skutočne duchovným vodcom, Pane. Pomôž mi ale. Ja to nedokážem. To kniha, rôzne knihy, to človek číta, to je krásne. Ale najlepšie je na kolenách a pred naším tatinom a povedať mu, ako sa cítime. Byť k nemu transparentný. Pane, ja chcem byť dobrým manželom. Ja chcem viesť deti, byť úžasným ochrancom. Viesť ich tvojou cestou, Pane. A o tej sa modlím takýmto spôsobom. A dnes som tu. Halelúja. Sláva Pánu. Jemu nech je meno oslávené. Čo Peter hovoril, to je čistá pravda. Náš život sa úplne zmenil. Po tom večeri, keď opýtal sa deti a na odpustenie nás požehnal, náš život sa úplne zmenil. A čo je ešte jedna vec, že naše deti, to je Božia milosť, si vôbec nepamätajú, čo bolo predtým v ich životoch. Oni si len pamätajú otca, ktorý sa s nimi každý večer modlil, ktorý ich miloval, ktorý ich povzbudzoval, ktorý s nimi bol, len to si pamätajú. Ako Peter spomenul, ja som vyrastala s otcom, ktorý bol veľmi, všetko chcel mať v kontrole, všetko vždy bolo podľa neho. Keď sa dobre stalo, tak vždy sa vystatoval, aký je múdry, šikovný, a keď bolo niečo zlé, tak to bola maminá chyba, vždy ju dával dolu, vždy poukazoval na ňu, aká není dobrá a tak ďalej. Takže moji rodičia boli spolu 53 rokov a môj otec dostal rakovinu plúc. A išiel do nemocnice a zistili mu v nemocnici po 2-3 týždňoch, že má rakovinu plúc, ale že tá rakovina je v celom jeho tele. Všade. A vtedy ho tam navštívil jeden pastor, ktorý sa s ním 3 hodiny modlil a môj otec prišiel domov a bol doma 3 týždne predtým, ako zomrel. Ale on, keď sa vrátil domov z nemocnice, on bol úplne zmenený. On začal mame hovoriť, že ju má rád, že je povďačný, aká dobrá manželka je, aká bola dobrá matka, že jej ďakuje, že s ním vydržala toľké roky, aby si za ním sadla, aby mu držala ruky, aby nikam neodchádzala. Tak mama sedela hodiny vedľa neho, len mu držala ruky a on ju hladkal, čo on nikdy nerobil. A potom môj otec po 3 týždňoch zomrel. A keď sa opýtate mojej mamy, môj otec zomrel v 2010, keď sa jej opýtate ešte aj dneska, ona si vôbec nepamätá tých 53 rokov. Manžela, ktorý bol veľmi nepríjemný, ale ona si pamätá len 3 týždne. Manžela, ktorý bol láskavý a milý. Teraz si môžete povedať, prečo nám to hovorí? Vidím, že ste tu starší, ste tu mladší. A ja verím, že keď Peter hovoril, čo on prežil, kto on bol a kto je dnes, že Pán Boh sa vás dotýkal a vám prehováral. Ja chcem vám povedať, že nikdy není neskoro. Jak vám Pán Boh prehovoril niečo do vašich srdc, že sa máte omluviť manželke, alebo manželka manželovi, alebo máte sa omluviť deťom, alebo zavolať vašim deťom, ktorí sú teraz dospelí. Nikdy nie je neskoro. Zoberte telefón, zavolajte, omluvte sa, priznajte chybu, lebo môžete tým zmeniť život vašich detí, ich detí a tak ďalej. Takže sa modlím v mene Ježiša Krista. Ak ste to vy, jeden z vás, alebo mnohí z vás, ktorému to Pán Boh dá na srdce, tak sa modlím, Pane Bože, daj tým ľuďom silu, aby dokázali sa omluviť, aby dokázali priznať chybu,
Aby dokázali zavolať, ak majú zavolať. Aby dokázali sa omluviť, ak sa majú omluviť. Vedí ich Duch Svätý. Aby sa nepozerali naľavo a napravo a za seba, čo bolo a čo je, ale aby sa pozerali, čo bude. Ďakujeme ti, Pane, že im dáš silu a Božiu múdrosť. Aby rodiny boli oslobodené a uvoľnené. V mene Ježiša Krista. Amen. Sláva Bohu. Takže počuli ste môj príbeh. Každý jeden z nás máme príbeh, že? Každý jeden z vás, svedectví. A to mi dal Boh na srdce. Prvé 2 roky sme tu boli vo Vyškove, tak Boh nám dal na srdce, aby sme pomohli so zakladaním zborov. A teraz tieto 3 roky Boh mi dal na srdce, keď som chodil po zboroch v Amerike, sme navštívili veľa zborov, tak som ako hovoril rôzne svedectví a kázání a vždycky pastor povedal, toto bolo dobré slovo, ale to potrebujú počuť aj v Česku. Wow. Takže Boh mi ako tak uisťoval ma, že toto je to, čo Boh chce, aby som robil v tejto krajine. Toto je moja krajina, toto je môj domov. Halelúja. Ja som odišiel z Československa. I don't care. Takže, bratia, vás chcem vyzvať a mám dobrú správu. A pastor to už vie vaše vedenie. Na budúci rok v marci, 19. marca, března v Brne, v zbore budeme mať prvú oblastnú konferenciu pre mužov. Halelúja. Sláva Bohu. Halelúja. Takže, bratia, chcem tam vidieť vaše tváre. OK? Budeme sa budovať, budeme proste sa povzbudzovať. In the name of Jesus, v mene Ježíš. To je úžasná správa. Prvá konferencia, oblastný pastor Viktor Baláš je úžasný, proste on to podporuje a verím, že my dáme oznámenia, pozvánky aj do oblasti Zlín, Gotwaldov, Zábřeh, proste Olomouc, kdekoľvek to bude môcť prísť. Halelúja. Pretože sestry sa schádzajú, Teen Challenge, mládež, všetci. A čo, bratia? 0. A musím vám povedať, sa nesmejte sa, muži sú veľmi dôležití v rodinách. Keď muž príjme Ježiša Krista ako hlava rodiny a je skutočne úprimný, ako v mojom príklade, tak 92% sa stane, že aj jeho celá rodina budú kresťania nasledovať Ježíše. Keď sestra, manželka príjme, tak to len 27%. Muži sú veľmi dôležití, pretože my vychováme budúcich manželov, budúcich vedúcich, budúcich pastorov, budúcich prezidentov. Halelúja. Prečo nie? Takže, bratia, predtým ako dám mikrofón vašemu pastorovi, ak všetci bratia, prosím vás, postavte sa a ja sa budem modliť za vás mocne v mene Ježiša Krista. Všetci bratia, aj mládenci, 15, 16, budúci manželia, prosím vás, postavte sa a budeme sa modliť.